Čaute gamery a gamerky, vítajte v treťom dieli Multicraftu, je to so mnou, kto je nejako Repy, čau Repy. Zduš. No, rozhodli sme sa ešte pred natáčaním, že dnes postavíme nejaký veľký sklad, bude to asi tu na, poďte, pozrite sa, tu na niekde, tu, a aj farmu, že? Áno. No, idem pozabíjať nejaké tie zvieratka, aby sme mali žrať, ale... vajco znesla. Rozbi sa. Nič. Môžem zabiť túto, ne? Sliepku. Keď sú tu iba dve. Ale aby tam ostali dve. Tak je tu iba dve veľké. Je tu malička jedna. Tak jednu môžeš zabiť. Počkej, takže môžem zabiť, hej? Aj jednu. Dobre, mám mäso. Mali sme jednu veľkú, jednu malú. Tu si dole. Počkaj, dám to vypiec, hej. Zatiaľ to tam dá gudup. Na čo potrebujeme vlastne kožu? Čo s tým chceš? Knižky. To už to inak robia, jak v starej verzii. Takže tu není nič. OK, takže tak asi. To... Dal som... Dal som piec, hej, ale iba jedno mäsko máme. Sorry, bro. Ja mám chleby. Dobre. Tak najeď sa chleba, ja si dám mäsko. My gosh. Tuto dole nejak vyzerá také malé trochu, si myslím. Počkaj, kde? Tu dole, aby som to asi postavil niekde. Ale ja myslím, že až po tade tak kde. Idem ti helpnúť, hej. To aké drevo treba, tmavé? Áno. Jak inak nemáme. Máme, ja ho mám. Tak mi griftni nejaké drevičko. Díky. OK, takže ešte takto to môžeme dať. Dáme to aj tu, ne? Nevyčnevalo dajak. A dáme to až po tade? Pozri. Až po tade to. Tu? Neviem. To myslím, že stačí, to je taký priestor. Počkaj, a nezrežeme to takto? Aha, že presne po tejto, po line, tak. Vieš, že tie dve tu, že by nevyčnevali. Alebo necháme tak, lebo vieš, že by to bolo zarovno. No, takto. Neviem. Toto by som dal preč. To tu bude zavadzať. No asi tak. To bol môj nápad mimo kamery. No, dobre. Ešte. Spravíme stenu. Ne? Bude to stačiť? Aj, myslím, že hej. Si pána, no neskutočne ma boli brucho. Nie, som sa zle vysral. Celé spravíme z dreva, hej, toto. Oh. Oh, hladný si. Nie, spadol som. Ja, som si nevšimol. Treba ti krompač? No.
ešte tam hore. OK. Že tak. To bol buk. Sorry. Tak to dáš? Ne. Tak. Počuj, a to rovno môžeme... Všimni. Počkaj. No môžeš dostavať to. A tu... Toto môže byť asi... Tu sa môžu spraviť dvere, pozri. Tu, jak som asi na tej line. Sorry. Balkón? No a jak balkón, vieš, alebo také. Teda ja to spravím inakšie. Aha, no. Dobre si to spravil. Takže tak. Trošku sme to nevypočítali. Tu. Raz, dva, tri a tu sú... nevypočítali, dobre. A to sme ani nepočítali. Áno, presne tak. Dobre, idem, tak spravím tu craftbox, hej. Jasne. A počkaj, ale to... Craftbox dám tu na dole, hej. Môžeš dať aj z druhej strany. Tam mám. Áno, ešte drevo pôjdeme naťažiť. Aspoň ja pôjdem naťažiť. Neviem, či ty máš, ale... Ale tu je to. Ok, spravím čestky. Nemusíš, ja už mám, len tu dám tie čestky a potom ponosíme z tých vecí a ešte aj tie staré zničíme. Dobre. Tak počkaj, ale dajme si tak, že tu dáme, vieš, nejakú čestku tu a napíšeme tam názov, že by sme vedeli, že kde je všetko, čo? Neviem. Mne je to jedno, hej, jak chceš. Čakaj. Kde ste našli zlato? Teda niekde, ale že kedy ste našli zlato? Myslím, že dneska ja som ešte hral. Aj. Pre tebou asi 10 minút. Aj sa krásne neviem trafiť do mojej dverí. Na tejto novej verzii, ako môžete vidieť, mi Repy ukázal, že už nemusíte si dávať napríklad hlinu tu na dole, ale môžete si dať do pätinača, že Repy? Áno. Mrku, chcem vidieť aj zemiaky. To nie je, počkaj, a tie čo sú na stromoch, tie blbosti. Cukrová trstina. Jaj. Kokoabín, alebo jak sa to volá? No. No hej, to je v džungli. Hej, počúvaj, cukrovú trstinu môžem. Počkaj, lebo ja, stará verzia, všetko som vedel a v tej novšej nie. Čo sa ešte dá? Už sa nedá nespraviť z toho papier. Z čoho? Z cukrovej trstiny sa robí papier ešte. Hej, aj potrebuješ to na knihu. No, tak porobím, hej. Jasné. Neviem, kto to tak veľa dal, ale je to dobré. Viem, že sa robil z toho papier, hej, nie som debil, ale... nejak inakšie to bolo v starej veci. No tu máte už našu mini farmu, ale rozšírime to viac. Lepo. Mám spraviť papier? Alebo počkaj, tu je strom, ešte ho zrežem. Prepačte. Moje kýchnutie. Nasnežilo nám na dom. Repy. No. OK, tieto mám. Au. Prvá čestka hore je sand, piesok, sklo. Dole všetko z kameňa, komplet. Počkaj, dám tu
piesok. Ja neviem písať. Mám sand. Potom ďalšie čo? Piesok, no, Sklo. sandstone a sklo, glass. Glass. A tu je všetko. Čo tam je ďalej potom? Tam dole. Pod tým je kameň. Cobblestone a stone, hej? Všetko z kameňa. Tu bude mix aj tu. To je, ja by som tam dal všetko z dreva napríklad. No tak dobre. Dáme, že drevo. No. Ale tu nám myslím, že všetko z dreva, hej. Tu. Aj v tej hornej. Dobre. Takže takže všetko aj drevené schody, hej, všetko. Všetko. Čiže z dreva aj nástroje. Okay. Alebo nie nástroje, ne. Nástroje dáme do iného. Počkaj. Na konci dirt a tento. Jak sa to volá? Štrk. Dobre. Gravel. A potom na farmu spravíme inde, hej, ako pri farme. No veď farma bude inde. No hej, akože nedáme to tu, vieš, tie, ale... 9 skiel... 25 klej tu máš. OK. Ahoj. Takže tu ide, hej, stone, všetko tak. Takže tu si dáme toto. Takže ja mám ako všetko, ale neviem, kde to dať. Si tu? Tu som, prečo? To nie, tak sa to trochu stíšilo. Ja ne. Počúvaj, dám ešte aj tu na. Mám čestky. Okay, A ešte aj na druhú stranu takisto môžeme dať. Tu je dať. drevo a tu bude čo pod tým? Počkať. Ospravedlňte ma na chvíľku. Hneď som späť. Som späť? No, OK, takže... Tam pod drevo daj všetky nástroje. Drevo, takže dobré. Potrebujem dve tmavé. Už mám. To je bullshit. Počúvaj, a toto tu na, poď sem. Kde si? Repi. Aha. Počkaj. OK. No čo? Toto tu na, no. Vieš čo myslím, ten prešum zajčiak sa to volá. Či sa nedá do takej istej farby, no tmavej, dá sa, ne? Počkaj. No, myslím, ne, nedá sa. Dá sa, nevadí. Torčky tu dám, hej. Čo piješ? No dobre si to dal. Lebo mne to buglo.
Nemyslíte si, že som retard, ja nie som retard. Tu dole bude čo? Dobre, sa Dole, tu dole bude, ako sú to, všetko čo sa týka tých saplingov. Hej, však farma. Jak farma, ne? No hej, všetko tak. A ešte možno jedlo by sme tam mohli dať. Vlastne to tu na to je také prázdne tu hore. By sme mohli. Vidíš, potom môžeme aj rozšíriť ten dom, keď tak. Au, aj sakryš, motherfucker. Idem si one Čo? zavídať nejaké zvieratá. Počkaj, nie sú nastavení zombici? Ne. No, tak hráme to bez zombíkov, nevadí. No, znes to nám A vajíčko. to len kvôli tomu, lebo staviame, to som to neprehadzoval. Nič nevyšlo, no. Sakryš. Chcelo by to nejaké tie... Vieš čo, našiel som jaskyňu, ale to je asi nejaká fejková. Fejková jaskyňa. No a ešte aj schodíky sú tu. Neviem, či tu nebol. Ale tu je normálna jaskynka. Normálna. Iron mám. Tak, a plno je jeho tu. Toho máme 36. No, ale je tu 5-6 týchto. Pokúkam ďalej. OK, takže to je nič. Myslím, že máme všetko. A však potom ti ukážem, že kde to je a... Oh, yes. Čo? Sviňa. Nechceš farbivo na vlnu? Ne. No, tak dobre. Jedu Karla. Potrebujeme ešte Piggyho. Piggyho. Ešte jeden Piggy. Iggy. A Repio zase bude fika do ríčky. Celkom pekný svet vygenerovaný, sa mi páči. Ja neviem prečo, ale ako hrám single, všetko si nastavím, jak má byť, aby som koľko prasiat. A v kuse mám len prales, v kuse. No však to aj ja, keď si vygenerujem. Som 3. level. Vieš čo, skús, keď nájdeš viacej prasat pokope, ich odnes domov. Jak? Tak si dáš do ruky tú to seno, či čo to je, a tak ich zavedieš domov. Aké seno? No, jak sa to volá, to z čoho sa robí chleba. Ja. No a toto je len im ukážeš a oni pôjdu za tebou. Počkaj, myslíš City? City myslíš? Nie. Čo? Neviem. To Vít, alebo jak sa to volá. Počkaj, ale už jak spracované, hej? Hej, čo už ti vyrastie. Dobre, počkaj. Mám ich tu 10 pri sebe. A už tam je ako vypestované. Idem tam. To je hneď oproti tak na našej úrovni domu. Ja viem. Sú tieto, ale myslím... Čo, padlo? No. To je bullshit to. To neznášam. A pred natáčaním mi napísal, že Crash Game, takže neviem. Že Crash Game. Hej. Akože ja si myslela, že je Crash Bandicoot. A tu celé skúsim šťastie. A ešte nebolo celé, tak nič. Ešte nie sú cieľ. Poď si ľahnúť, nech bude deň a bude už. Sa mi zdá, že to jeden deň rastie, či ak nie. Nie, to po čase. Ale poď si ľahnúť, nech bude deň.
Už idem, už idem. Ospravedlňujem sa, ale padla mi hra a vyplo mi celú hru, takže je to asi... No a taký bug som venčí dostal, že som na streche a... Au. Proste tak, že som na streche, no. Repy, dám pierce, hej, to... One. Mesíčko a... Jasné. Nejdem si už ľahnuť, lebo mi to asi bude. No ale neviem. Oné. Nikde to není už normálne. Vieš čo, poď si ľahnúť, aké to bugne. Nie, už akurát ide deň. Aha, tak nič. Sa neoplatí. No tiež pravda. OK, no tak môžeme ísť dokončiť ten sklad. Au. Mám málo. Čakaj, to tu bude... Čo som chcel... A dneska budeme stavať ešte tú farmu? No, to stihneme v pohode. Dobre, lenže mi nepadla tá hra. Dobre, takže máme už to spravené všetko. Akurát tu dám zbytočnosti. Takže tak, majú zobrať cobblestone. Myslím, že nebude treba, to postavíme asi z dreva. Dobre. Tak počkaj, zoberieme si vecičky. Kde sú vecičky? Tu sú. Tak zoberieme si sekiru. No a môžeme ísť naťažiť to drevo. Tu na to chceš postaviť? No. Ja som myslel, že tu na. Jak už je. Tu. No veď hej, ale aby tá farma bola väčšia. Aha, dobre. Dobre, tak teraz to zarovnáme. Mám veľa teraz tých... Čoho? No, ako nemám ich veľa, ale... Mňa najviac vždy na Minecrafte bavilo, že farmačenie, ale... Tak, ma to už... Radšej tak, vieš, lebo... Single player, lol, ja som trafil onu a zabil som túto. Ježiš, ja som si iba tak hodil, pozri, kde si? Ja som iba tak hodil a trafil som a zabil som. Aha, nie, tu je. Ani jedna nespadlo. Ale vieš, trafil som a zrazu džum a zmizla. OK. Spravíme normálnu farmu, alebo chceš niečo na štýl, sakra. Že proste automatickú farmu, alebo ručnú? No, automatickú skôr. Dobre. Ale nie pomocou týchto oných, ako sa volajú? Pistonov, ale dispenserov. Dobre. Je 9 hodín ráno a 15 minút a natáčame to asi od 8:30, alebo tak. Počkaj, ja si tu spravím takú dieru a naťažím si kábel, hej. Počúvaj, poviem vyťažiť aj ten iron, hej. Ty zatiaľ urob základy, jak to má byť a neviem na ten iron, to je tu hnoť. Počúvaj, ešte si hladný? Ne. Tak ja som. Ale ti hodím 2 alebo 3, 5, chceš. Také to bude? Asi hej, urobíš prosím tieto kyblíky na vodu. Počkaj, bo všetky ti pošli. A ja som hodil omylom všetky. Díky. Kyblíky na vodu spravím, počkaj. My sa napapáme. Takže. A dá sa dať do tých kvetinačov voda? Ne. To je akože dobrý oný.
Kde je iron? Kde si tam iron? Tam oproti hneď. Ja, Na druhej strane. mám. Okay. Koľko ich treba? 2? Na kyblíky 6. Teda 6 kyblíkov, hej? Mhm. OK, mám. Čakaj, šupity, šup. Bože, ja som taký spomalený. 5 sekúnd otváram jedné podrubáne, ono. Au. Ježiš, tu koľko si ich zrobil? 6. Ostal tam vôbec nejaký iron. Hej. Au! Bullshit. Som spadol do toho. Som si nevšimol. CD, hej, naťažím. Tak budem sekať. Hej, ešte aj motiku nám treba. Mhm. Trošku ticho tu je. Trošku. Mhm. Ja vieš, nemáme tu toho Joeyho. Taký to je. Au, ja sa asi zabijem. Lebo ne. A vyrásla na mne. Áno. Šupity. Jo, ja som debil. Áno, máme jednu. Máme. Myslel si to, čo mám spraviť? No toto, čo máš v ruke na to. Dobre, tak sprav nejakú ohradu. Ospravedlňujem sa za menší hluk. My mother, my brother. Ale ne. Mama, brat. Debilný robot. No, už tu mám. Poď za mnou. Aha, ide za mnou. Poďte, svine malé. Poďte. A to všetky idú za mnou. Všetko. No hej. Spana, ja keby som nebol otec. Oni stoja, musím na nich pozerať. No poďte. Nejdu. Prečo nejdu? Neviem. A to je tiež od toho nového. Ono uteklo, bo som ho trafil. Jedno. Tak, máme 5 prasat, hej. A 2 kurčata. Jeminku Máriu. Poďte. Pozri. Čo? Počkaj, lebo svine sa mi otačajú. Poďte. Ok, všetky. Aj ovce, všetko, poce, hej. Prasiatka. Poďte. No. Poď. Cibano, oni sú bugnuté. No poďte. Pozri, koľko je ich so mnou.
Na polovicu zabudla sa. No ja chcem prašatá, nie? To je gecoviny. Poďte. Kde prasatá? Poďte. Počkaj, prasatá. Počkajte, prasatá. Idem po ďalšie 2 prasatá. Poď, teda 3 prasatá. Not bad. Vyvojna, keby som bol... Oni boli psi. Poď, ty svinia malá. Aj ty. A ja ich udriem, oni utekajú. Malé svinia. No poďte. Ale ja to bavím. Zberiem tie 2. No poďte. Poďte svinky. Ešte oni budú tu, ja ich serem na to. Hej. Ja im serem. Ja sa nechci ich nosiť. Sakra. Kde je hlina? Čipanáce, neviem, kde je hlina. Cobblestone, stone, drevo. Dobre. Trapdoor, dojde do dreva. OK. Tu si? Áno. OK, ako môžete vidieť, ako to repy stavá farmičku. Hej, svinia. Nie, ty neutečieš. Neutekla si, svinia. Nespadla ani jedna. Keď idem ostrihať ovci, hej, ovce. Ako, jak sa dostanem k ovečkám? Ovečky, čaute ovečky, všetky sa strihate, idete na letné obdobie. Veľa som dostal. No a ty sa rozbí. Nič. Takže neviem preskočiť. Nevidíš. OK, začína noc, takže... Mám ti s niečím helfnúť? Potrebujem drevo akurát. Jedno naťažiť. Dobre, že neprší. Tonight. Tu sú tak posajú tie saplingy, ty? Jaké? Tu. Kde? Tu jak je ten... To som nebol ja. Akože, na čo to je toto hore, aby to nevyrastlo vyššie? Nie, je to... Bolo postavené... Tam hore by malo byť asi sklo a malo by to byť asi o 5 až 6 blokov vyššie. Lebo inak je tam... To je také, že keď vyrastie strom, tak sa spoja tie kmene. No to viem, to poznám. No a tak to bude. To je lepšie. A na niektorých serveroch, určite poznáte, ale je taký plugin, ktorý raz seknete a vám spadne celý strom. Ako, hral som asi rok dozadu alebo pol roka na jednom serveri, nebudem menovať. Nechcem robiť reklamu a on tam mal ten plugin, neviem ako sa volal presne. Vieš ako sa volá ten plugin? Myslím, že 3 assist. No, niečo také. Viem, že tam bolo 3 dačo. Ty si ho tiež nemal na minulom serveri? Na kom? Minulé, čo si mal server, no, alebo tvoj brat. Jasné. Počkaj, chceš drevo normálne, alebo plenky už len tmavé? Normálne.
Ty pána, ja vôbec nič nevidím. Tak si to nastav v Minecrafte. Ja viem, ale kde je to? Video settings. Ako ja mám naplno, že mám blbý monitor. Au. Trošku viacej som to pokácal. Tu aj posadím. Kto pozeral včera X Factor Like, odber. This is my dog. Však robte veci. No idem ostrihať ovečky. Ešte niektoré. A dám ti drevo. No mám, tak 42 dreva. Malého. Ja to dám. Au. Nemáš ešte nejaké žrádielko? Kde si? Tu máš? Čo? Tu máš. Ale ja mám zlé drevo asi. Nie, dobre mám, ne? To je tmavé. To si hovoril, že tmavé treba. Však nevadí. OK. Tak ja idem odložiť všetky veci. OK, takže asi z tohto dielu to môžeme ukončiť, lebo to je dosť dlhý diel a v ďalšom dieli, v 4. uvidíte, ako dokončíme tú farmu, že? Áno. Takže ja sa s vami aj s Repim lúčim, takže čaute.